Ešte predvčerom sme si kupovali lístky na autobus na Trečíme. Jeden spiatočný stojí 18 €. A idem až 12:05, lebo ráno chodí každú pol hodinu, ale všetky boli obsadené. Čiže ideme sa tam dostať až po obede. Ale to znamená, že minimálne 2 dní dopredu je dobré si zarezervovať ten autobus, aby ste to stihli ráno. Čo sa nám práve stalo? Práve sme obehli autobusom všetky autá. Celú kolónu? Celú kolónu. Musíme kráčať ešte približne hodinu, ale len po rovinke. Je to shit. Dávame si turistický obed. Paté. Tu nejaká. Viem, že to asi pravdepodobne nie je vidno, ale v tej polovici sú dvaja lesci. Kráčame, už sú 3 hodiny na ďalšiu chatu, neviem, či tam ale dojdeme, už sa otočíme a pôjdeme späť, lebo už sa začína zmrákať. Ale z tohto uhla to vidno veľmi pekne. Asi nám to bude stačiť, ale ešte prejdeme za tento jeden horizont, čo sa za ním skrýva. Na tú chatu sme chceli ísť, no asi tam nedojdeme.
Nevadí. Čo na to povieš? Takže je tu zima. Zima je v tvojej hlave. Je príjemné. No, trošku nám prestalo fúkať, ale trochu sa aj ochladilo. To nevadí. Po tomto chodníku chodia všetci ľudia. Je to taká diaľnica. Strečíme na tú chatu, kde sme boli. Teda, kde sme neboli. A touto cestou sa dostanú naspäť na strednú chatu a poza Trečíme je chata prvá, na ktorú sme sa dostali autobusom. Píše na značkách, že 1,5 hodiny je to na tú chatu. My sme ale šli len po tento horizont asi 2,5 hodiny, že? Alebo 2 hodiny, ale nikde sme sa neponáhľali, nevedeli sme kadiaľ ísť, čo. Je tu strašne veľa cestičiek. Je to také popreplietané kadiakými chodníkmi, cestami. Ľudia chodia krížom krážom. Je to tu také preľudnené, by som povedal. Nevravím, že sem ešte chcem niekedy ísť, ale aspoň raz som to chcel vidieť v živote. Nie je to žiadna náročná turistika. Ale tento terén je možno taký, že sa vám môže pokoznúť a zletieť z tejto výšky asi by nechcel nikto, lebo toho už asi nič nezastaví. Tak musíme byť opatrní, ale je to riziko, no, ako celý život. Je riziko. Tak. Jasné. Trečíme sa tak celé dookola obísť a vrátiť sa naspäť na autobus, odkiaľ sme prišli. Museli by sme ísť až na ten horizont dozadu a obísť to. Neviem časovo, ako to je náročné, tam je, nachádza sa niekde tam v tých miestach ďalšia chata. Čiže napočítal som 1, 2, 3, 4 chaty dookola Trečíme. No. Ale my to dnes asi nestihneme, že? No určite nie. To by sme potrebovali my dve na to aspoň 2 dní. No, čiže museli by sme si zobrať aj stany, spacáky, 2 tašky jedla, aby sme ich mohli obísť celé dookola. Ale videli sme ich z jednej strany, teda z dvoch, zozadu aj spredu. No a tešíme sa na ďalšie dobrodružstvá v Taliansku, ktoré budú možno, že Lago di Garda, Caorle, Benátky. Tam už budeme viac menej len oddychovať. Toto bola turistická časť našej dovolenky. Číslo 3. Ešte si dáme na posilnenie Coca-Colu, teda fejkovú Coca-Colu, River Colu. Daj, hodím ešte. Zahryzdaj na ne. Krmíme vtáčiky. Daj ešte. Aha, veď to zadu si. Cestou sme prišli od tej chaty
ale tentokrát pôjdeme s krátkou, aby sme boli rýchlejšie pri autobuse. Aby sme stihli autobus o 5:00, nech sme o 6:00 v Toblachu, v zátvorke do Biaky. A mohli si ešte vychutnať večer